Servus, vítaj v ďalšom videu. Toto video bude ohľadom rozobrania firmy IP, čiže International Paper, pretože ma poprosila Mára V v komentári, či by som neurobil na to nejaký rozbor, že by chcela počuť môj názor, tak to teraz idem urobiť. Takže ďakujem za námet na video, aspoň mám čo točiť teraz v stredu. Môžem pozrieť aj na chvíľku do portfólia, vidíš, že už som minus 886 iba po včerajšku. Aerolinky to zišli hore včera. Vidíš, že teda dneska idú aj nemecké spoločnosti ako Henkel, Volkswagen teda išiel hore, už som skoro v pluse, Daimler, Renault išiel hore o 5%, tam som teda stále dosť veľkom mínuse, ale spamätáva sa pomaličky. Bavorak 2,8, tam musel len minus 13%. Unilever minus 8. Hovorím, stačí dať tomu čas a nešpekulovať úplne zbytočne. Tu už som 10% pluse na Valeo, vidíš to, čo som kúpil za stovku, 42% zisk. Proste len prikupovať a čakať nič iné. Včera som si tu písal s jedným, toto s Elektronom. On hovoril, že má, že traduje a že má 50 až 100 tisíc. Podľa mňa, keď máš 100 tisíc eur, tak je úplne nezmysel, aby si traduval, lebo proste tradujú tí, čo majú 1000 eur alebo 500 a chce mať z toho 5 tisíc alebo 10 tisíc, pretože nemá kapitál, aby mal reálne nejaké peniaze, ale aj to je blbosť. Proste aj keď začínaš so 100 eurami, treba to normálne, pomaličky, investovať, reinvestovať dividendy, každý mesiac priložiť. Keď mám 100 litrov, jak on hovorí, teda neviem, či má je privátny profil, ale keď mal 100 tisíc eur, ty kokos, takto zainvestujem a už pomaly môžeš žiť z dividend zo 100 tisíc. To tam dáš proste a už to len rastie, nemusíš vôbec špekulovať a hovoril, že teda, že prečo som nepredal akcie, keď boli hore a potom nenakúpil, keď bol ten COVID. Však ale to nikto nevedel, ako to kedy to padne. To sa nedá tak predpovedať. Však ale on sám povedal, že teda doháňa ešte straty, lebo aj zarobil, aj prerobil. Však ale načo? Ja som neprerobil nič. To, že tu svieti minus 885, to je virtuálne. To ja som neprerobil absolútne nič. Pretože reálne prerobíš, až keď zavreš tú pozíciu. Čiže ja tu mám síce 50% mínus až 66 na Renaulte, ale ja som neprerobil nič. Dokiaľ tú akciu nezavriem, tak dotiaľ neprerobím. Na Heinzi som bol mínuse 40%, keď som ho prvýkrát kúpil. A teraz som mínuse len 2%. Nič sa nedeje, dividendy chodia, pozri, 54 centov dolár, 46 centov dolár, 55. A pohodička. Aj z Icanu mi prišli 1,11, 5,30. Proste len sa zobudíš pekne a každým dňom si bohatší, lebo proste ti chodia stále dividendy. Takže to je na tomto pekné. A nie, aby si sa stresoval, každý deň na večer kúkal, že ty kokos, to čo šortujem alebo to čo pákujem, išlo to hore dole, čo teraz, na čo sa trápiš, na čo sa stresuješ, proste to zainvestuj a nechaj to tak. Prídu ti dividendy za to prikúp alebo vlož si zas nakúp. Ja teraz vidíš, ma tam 1100 som vložil, som mal 1100, už mám 1102,98, proste 3 doláre dividenda, len tak. Za to, že sedím doma a nerobím nič. No ale dobre, ale poďme k tomu, teda, čo je teda podstata dnešného videa. Čiže chcela rozobrať túto firmu. Môžeme si to pozrieť najprv túto Vettore. Takže vidíš, že 11,66 je PEčko, čo je slušné. Market cap 14 miliard. To by splňovalo. Ináč ja som o tejto firme rozmýšľal, či nezaradím do portfólia. Ale potom som si vybral iné, ako Kimberly Clark. Tí tiež pracujú s papierom. A majú aj iný sortiment, nielen balenie a papier. Keď pozrieme chart, vidíš celkový nejaký enormný rast tam není, ale zase majú 5,6 dividendu, čo je super. Keď pozriem túto prieskum, teda analytici hovoria, že budú držať alebo predať. Ja nepredávam nič, takže ja by som to držal, keby ho mám. Tuto vidíš vlastne, kto v tom je zainvestovaný.
túto, môžeme pozrieť teda ich stránku. Teda majú nejakú svoju misiu, mať lepšiu, vybudovať proste pre ľudí lepšiu planetu a tak ďalej. 100% recyklovaný materiál, vyrábajú to vlastne z... Tuto vidíš, že teda sa zaoberajú z proste papier, z buničina a obaly ako tetrapak a tak. Tým sa zaoberajú a teda do budúcnosti to chcú mať 100% všetko recyklované, vysadzajú stromy a tak ďalej. Akože je dobrá spoločnosť, keď z etického hľadiska veľmi dobrá spoločnosť, pretože oni chcú vysádzať, neničia len tú prírodu, že by len kácali stromy, ale aj ich vysádzajú. Takže snažia sa, aby to bolo dobré. Čiže lebo veľa ľuďom záleží na tej etike, lebo niekto napríklad by neinvestoval do tabakových spoločností, lebo povie, že z toho zomierajú ľudia a tak ďalej, alebo do ropných spoločností, že tam nezainvestuje proste, lebo to je proti jeho presvedčeniu a tak ďalej. Takže aj to možno treba zobrať do uváženia. Tuto keď pozrieme Max, takže vidíš, že nejak od 1980 to bohovie čo nezarobilo 334%, ale samozrejme musíš tomu pripočítať aj dividendu. Takže zárobky tam určite sú, dividenda je celkom slušná. Čiže keby tam dáš 1000 eur, tak máš vlastne 57,30 ročne z toho. Nie zlé. Tuto môžeme to rozobrať, toto je asi chyba. Že 115 payout ratio, lebo som to pozeral aj na Nasdaq a tam je payout len 11%. Ale tak nevadí. Aj sa to líši aj v dividend yield. Ale tak nevadí, pozerám to túto, takže to budem pozerať tu. Takže vidíš, 5,7 je tam dividenda, rastie 10 rokov. Čo není až tak moc, ale teda nie zlé. Za 5 rokov teda rastla o 7%. Toto mňa odrádza od tejto spoločnosti, že za 30 rokov, keby ho držíš, tak vlastne nemáš nejaký extra veľký yield, lebo nejak ho nezvyšujú oni tú dividendu. Čiže to mňa tak trošku odrádza od tejto spoločnosti. Jediné, kedy by si mal veľký yield, tak je, keď bola kríza v roku 2009, tam by si mal 43% dividendu, keby si to vtedy nakúpil a čak držal to doteraz, tak na tej pozícii by si mal 43%, ale ináč nič. Takže kvôli tomuto ja tú spoločnosť nemám. Hovorím, že mám tu Kimberly Clark. Dividendová história. Počkaj, ešte tento rast môžeme pozrieť. Oni teraz majú veľký rast za posledných 10 rokov. Majú 20% rast, ale to preto, lebo tuto nemali v roku 2009 skoro žiadnu. Proste ho zrušili. Zosekli ho. Takže keď si pozrieme túto históriu, tak vidíš, že oni ho vlastne tak len držia. Na nejakej úrovni, nezvyšujú ho každým rokom, ako napríklad Coca-Cola, alebo Kimberly Clark, alebo Caterpillar. A tu ho proste sekli v 2009, keď bola kríza. A potom teda začali zase zvyšovať. Takže, neviem. Není to ten typ, ktorý, ale tak mám aj ja takéto investície niektoré, ale mám hlavne takých, čo tú dividendu zvyšujú. Toto je taká, že vlastne si ju skoro držia, no. Ale tak vidíš, že teraz možno zmenili politiku, lebo tuto ho len držali a teraz vidíš, že ju zvyšujú. Aj keď sa dostali na ten istý level, čo bol, tak ju zvyšujú. Takže možno ho budú zvyšovať aj ďalej. Týka tuto v novinkách. Vidíš, že teda naposledy ju zvýšili tu o 2,5% dividendu. Môžeme sa povedať na finančnú stránku, to je taká najdôležitejšia vec. Čiže vidíš, že zárobky od roku 2016 boli, budem to hovoriť 1,6, nechce sa mi to celé čítať. Čiže 1,6, 1,84, 2,46, 2,3, čiže vidíš, že to zvyšujú. Takisto čistý príjem teda klesol od roku 2018, aj v roku 2017 mali lepší. A teda vidíš, že teraz prekonali predpovede. Balance sheet môžeme pozrieť. Toto ma odrádza ďalšia vec, že current assets, čiže obežné aktíva je 6,6 a obežné pasíva sú väčšie o 2 miliardy.
Takže to sa mi nepozdáva, aj keď teda celkové sú 33 a celkové pasíva sú 25, čiže aktíva sú väčšie, ale v bežných to tak není. Čiže to sa mi moc nepáči. A teda hlavne to, že nezvyšovali tú dividendu doteraz, možno teraz už začnú zvyšovať. Ale ja hovorím, že mám napríklad tú Kimberly Clark firmu. Tá je teda, není to úplne to isté, ale je to niečo podobné. A oni tú dividendu zvyšujú pravidelne. Takže ja chcem toto vidieť. Nie, že to je na nejakom určitom bode, potom to padne, lebo je kríza, potom to zvýšia. Toto ja uprednostňujem takéto spoločnosti, ktoré proste tú dividendu zvyšujú každý rok. Čiže to je taký môj skromný pohľad k tejto firme. Nehovorím, že tá firma je zlá, pretože má, keď si zameraný nejak na tú dividendu, vidí, že oni majú len 3% a ten International Paper majú nejakých 5,86. Takže neviem, no. Je to na uvaženie, či chceš naháňať dividend yield, alebo si proste kúpiš firmu, ktorá tú dividendu zvyšuje pravidelne a vlastne na ten dividend yield sa potom dostaneš časom. Neviem, keď porovnám Kimberly Clark pre markete, tak vidíš, že oni sú na tom o dosť lepšie. Od roku 1980 ten International Paper zarobil 300% a títo zarobili 5700%, takže je to dosť veľký rozdiel. A preto aj tá dividenda je 3%, lebo tá akcia stále rastie. Čiže keby si ho kúpil proste tuto, tak by si mal aj, môžeme to pozrieť, tam by si mal oveľa viac percent. Vidíš, že tam bolo za 30 rokov nejakých 9% len, veľa bolo len v kríze. No pozri, tuto by si mal krásnu tú dividendu. Až 30%, 37%, keby si to držal 30 rokov. Čiže ja uprednostňujem skôr takéto firmy, pretože vidíš IP pre market od roku 1980, to isté obdobie sledované, 334% a Kimberly Clark za to isté obdobie 5700%, takže to je taký môj pohľad, že ja by som si skôr vybral niečo také ako je Kimberly Clark, ale tak je to na tebe, Mára, či zainvestuješ do toho paperu alebo nie. Nehovorím, že je to dobrá spoločnosť celkom, ale myslím si, že sú aj lepšie na trhu. Takže už to nechám na tebe, ako sa ty rozhodneš. Čiže toto je v dnešnom videu všetko. Ďakujem za pozornosť, za to, že sledujete, lajkujete. Čiže ak sa ti video páčilo, daj like prosím ťa a odber, ak ho ešte nemáš. A môžeš si zapadať aj ten zvonček, že keď vlastne vydám video, tak hneď budeš o ňom vedieť. A keby si chcel akcie nakupovať, tak ti odporúčam aj Toro. Dole pod videom nájdeš link, cez ktorý sa tam môžeš zaregistrovať. Dobre, takže to je všetko v tomto videu a počujeme sa piatok v ďalšom. Takže čaute.